Šmidu o príhovor, nech sa ti páči. Ďakujem pekne. Vážení priatelia a milovníci krásneho umenia a fotografie, srdečne vás vítame v týchto priestoroch a ďakujeme aj Katolíckej univerzite, že nám umožnila tu vystavovať. Preto, lebo Liptovské múzeum sa prerába a veríme, že už ďalšie výstavy, či už zväzové, fotofórum, aj tieto a ďalšie budú v Liptovskom múzeu, čo sme tam 41 rokov vlastne vystavovali. Viete, keď sa povie číslo 41 rokov, tak je to také, by som povedal, ľahko povedateľné, ale za tými 41 ročníkami je spústa roboty a spústa obetavosti ľudí, ktorí držia nad vodou tento medzinárodný salón, ktorý vznikol pred 41 rokmi na SCP v Ružomberku ako taká pozitívna aktivita úcta k stromu. Preto sa to stále traduje, že je to strom. Počas tých 41 rokov prišlo desiatky tisíc fotografií z vyše 70 krajín sveta. 70 krajín sveta vie, že existuje Ružomberok, že existuje Slovensko a tí fotografi, ktorí sa zapájajú do týchto aktivít, vedia o tom, že tu môžu získať nejaké krásne ceny. Tento salón je dlhé roky pod patronátom FIAP, Svetovej fotografickej asociácie a aj ďalších svetových organizácií. Aj tento ročník je takisto pod patronátom týchto svetových organizácií. Tento rok prišlo 2302 fotografií, 3203 fotografií od 232 autorov zo 44 krajín sveta. Zase sa to tak povie jednoducho, ale všetko to zorganizovať, všetko to vyhodnotiť, porota musela zasadať, museli vybrať tie najlepšie snímky v tých kategóriách, ktoré boli určené. Není to jednoduché v týchto zložitých podmienkach udržať takýto salón a chcem poďakovať aj organizačnému tímu, aj všetkým, ktorí prispeli akýmkoľvek spôsobom, aj mestskému úradu, ktorý dal cenu, ale bohužiaľ nedostali sme dotáciu na toto podujatie. Nevadí, urobili sme a veríme, že takáto významná udalosť na poli kultúry zase zviditeľní v pozitívnom svetle Slovensko, Ružomberok a fotografiu Ružomberku. Ten Ružomberok je tradičný takým centralizmom, pretože vidíte sami, roky držíme tú latku, 56. ročník fotofóra bude 57. 51. druhý ročník bude zväzové výstavy. A to sídlo zväzu tu robí aktivity, ktoré zviditeľňujú takisto fotografiu, organizujú plenéry, organizujú Tatranský mapový okruh, zapájajú sa do Českobudějovického mapového okruhu. Takže to tu žije tou fotografiou a nakoniec aj fotoklub, ktorý tu je, RK 1924 pod novým vedením, tak prebral štafetu a bude ďalej pokračovať a možno v lepších aktivitách a nových vietor tomu dá. Ja si osobne myslím, že v dnešnej dobe digitalizácie a tej dobe rýchleho života je takáto výstava veľmi pozitívna, pretože tie fotky visia tu. Môžete ich vidieť, môžete ich chytiť a môžu byť vystavené na ďalších putovných výstavách, tak ako to robíme už dlhé roky. Či už v Bratislave, v Prahe, v Krakove a po iných mestách, Košice, Zvolen a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže to neskončí len tým, že tu sa to otvorí, mesiac to bude vystavené, ale pôjde to do ďalších miest. Čo povedať na záver? Myslím si, že kultúra spája ľudí a spája ich pod jednou myšlienkou a to je ukázať obraz, ako fotograf vidí svet vlastnými očami. A on sa chce podeliť s tým pohľadom práve aj na takýchto medzinárodných salónoch a môžem s hrdosťou povedať, že slovenská fotografia patrí medzi svetovú špičku a vidíme to aj na oceneniach,
ktoré získavajú naši fotografii, či už členovia zväzu, alebo ďalších organizácií fotografických vo svete, ale aj doma. Takže ja si myslím, že toto podujatie zaoralo ďalšiu brázdu do toho, aby ružomberská fotografia slovenská mala historickú opodstatnenosť, pretože raz sa deti budú učiť, že aj takéto krásne podujatia v Ružomberku sa realizovali. Takže ďakujem pekne a prajem vám krásny deň.